pra dar certo. Ficou maluco. Uhum. Na Tati, čo sa urobil, bolo? No, zopár, no, videj, no. No, bo ja tam extrémne som na tom veľkom. No, dáš to na YouTube, jo? No, no, uvidím ešte. Dobre, no. Pootoč, každý rok tu chodím. No, ešte jednou. Každý rok tu chodím. Jo, tak. Jump on now, come on! Na ty koho točeš, že? Na ty všetky. Roztočí. Aspoň takto bol minulý rok, no.
že keď to už klesalo, tak už sa to začalo točiť viac. No, teraz to ide, no. Super, nebo mne. Checke bitte. Was ist am Anfang?